bohužiaľ musím to povedať, možno som sklamaný, lebo som čakal, že pán Varga sa zachová ako chlap. A že keď je teda zmena, že odstúpi sám z konateľa a samozrejme bude pokračovať ako redaktor. Nikto nebere. Tak rozhodol som sa, že dôkaz poskytnem aj ja, lebo ja som vždy za pravdu, ja som vždy za pravdu, ja som vždy za pravdu, ja som vždy za pravdu a pán Varga neodstúpil. Podľa mňa nie je morálne ani správne, keď si ktorýkoľvek občan alebo osoba alebo firma objedná a zaplatí inzerciu na faktúru a vy na mail napíšete, že cena je 100 eur a 30 eur z toho budeš mať na kávu. To je podľa mňa porušenie zákona, porušenie morálky, porušenie zákona, porušenie morálky, porušenie zákona, porušenie morálky, správania, neviem čo iného. Ten mail tu mám v skrine vytlačený, kdokoľvek sa môže na ňo pozrieť a uvidieť na vlastné oči, že to nie je pravda, nie je pravda, nie je pravda, nie je pravda. Čiže to nie je lož, ale to smutná pravda. Ďakujem. Lukáš, keby si prečítal celú tú mailovú komunikáciu, tak prídeme na výsledok. Ja som ti povedal, že si to ty, tak ti môžem poskytnúť zľavu. A bude to cena 70 alebo 75, neviem, myslím, že to bolo 70 eur. Lebo sme dobre vychádzali. Pred 2 rokmi sme ti pomáhali bojovať na fakulte za udržanie fakulty. Naša Puchovská televízia ti pomáhala, aj Puchovské noviny. To, že sme sa nedostali ocenenia ako Markíz alebo iné, tak to už je jedno. Ale moji redaktori na to nezabudli. Priniesli sme ti dvojstranový rozhovor minulý rok v Puchovských novinách ako prezentáciu možno človeka, ktorý bude ako najmladší kandidovať do mestského zastupiteľstva. A preto som ti ponúkol sumu 70 eur. A ty si povedal, že to bude platiť politická strana. Tak som ti povedal, dobre, tak zachovajme cenník, ten oficiálny, a bude to 100 eur a 30 bude na kávu. A ty si povedal, nie, to nemôžem prijať, na kávu sa rád nechám pozvať. A ja som dostal fakturáciou naozaj z Bratislavy 100 eur a na tú kávu som ťa pozval. To je celé. Keď máš niečo takéto, tak by si to mal okamžite, ako máš nejaké podozrenie, a nie tendenčne to teraz vyťahnuť, a tým neobhajujem rada, ale je to korupčné konanie, ak si to ty myslíš, tak si mal, a teraz sa budem hovoriť tak, že ako to je zo zákona, si to mal nahlásiť. Je to tak? Nebol som poslanec, ako vravím. Ale toto nemá nič s poslanectvom, pozor. Nemusím mi skákať do reči. Platila to politická strana, bolo to riešené cez faktúru, ja som si nad tým pozniesol a nechal som to tak. No ale teraz tomu nerozumiem práve, že tak vtedy si sa nad tým podzniesol a teraz to vyťahnete a pritom podľa mňa ste porušil teraz zákon, ak to tak počúvam, ako to nejde do hlavy, fakt toto. Platila to politická strana, bolo to riešené cez faktúru, ja som si nad tým pozniesol a nechal som to tak. C'est slezké, ja!